Neskladali sme zbrane, stále sme bojovali a stále vieme, že každou tou tretinou sa bude náš tlak zvyšovať a vyvrcholilo to skrátka výhrou dnes. Klobúk dole pred Košicami, klobúk dole pred nami a vravím chalani, perfektná robota dnes. Vravím, išli sme si za tou výhrou a som rád, že sa to podarilo a ideme do finále. Košice hrali perfektne, ťažko sme sa presadzovali, tak sme našli možno aj so šťastím, ale tú cestu vlastne vyťaznú. Uvidíme, aké trénerské, taktické hry budú, ale vravím, my vieme hrať s každým, takže určite ideme do toho finále z seba vedomí a plný energie. Je spokojnosť, ale netreba sa uspokojiť, lebo potom sa to môže otočiť. Boli také zvraty a vedeli sme, že to dokážeme, čiže teraz sa to zopakovalo a akurát sme za to vďační. Klobúk dole pred Košičanmi a ich trénermi, ako dokázali pripraviť tento tým bez importov a vedeli, čo sú ich silné stránky celú sezónu a ukázali všetkým, že sa to dá aj bez zahraničných hráčov a ako vrajím, mali tú defenzívu prepracovanú kostra týmu, ktorá tu vyhrala tituly, čiže žiadne prekvapenie. Slovania je stále jediný cieľ a to je titul, čiže ak titul nie je, tak je to brané ako neúspech, čiže hráči, ktorí tam idú, musia byť na to pripravení.